Včera sme vás informovali o zatvorení mestskej krytej plavárne kvôli znečisteniu vody. Dôvodom bola porucha na jednom z pieskových filtrov. Zamestnanci ju odstránili už včera. Dnes je plaváreň pre verejnosť opäť otvorená. Vodu v bazéne na mestskej krytej plavárni čistia pomocou takýchto pieskových filtrov. Na jednom z nich včera došlo k poruche. Táto technológia je už zastaralá, má niečo odžité. Je tvorená z kovových častíc, ktoré podliehajú starnutiu a obotrebeniu. V tomto prípade sa stalo to, že pri bežnej prevádzke jeden z ventilov, ktorý obsluhuje filter, sa automaticky nezavrel do tej polohy, kde sa mal, a došlo k úniku nečistoty z pieskovej filtrácie do bazénu. Ľudia, ktorí boli v čase poruchy v bazéne, sa nemusia báť o svoje zdravie. Pokazený filter slúži iba na zachytávanie mechanických nečistôt, ktoré nie sú zdraviu škodlivé. Návštevníkom, ktorí boli v bazéne, sme vrátili vstupné. Týmto by som sa chcel ospravedlniť všetkým zákazníkom za nepríjemnosti, aj tým, ktorí boli u nás v čase tejto poruchy na technológii, aj tým, ktorí sa len k nám chystali. Poruchu na pieskovom filtri opravili zamestnanci svojpomocne. Pokazený ventil rozobrali a vyčistili. Následne prefiltrovali všetku vodu v bazéne. Od dnes tak môžete mestskú krytú plaváreň navštevovať v klasickom režime. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.